mojom kanáli Yin Yang Tarot a dnes sa pozrieme, že kto ťa tajne ľúbi. Kto ťa tajne ľúbi? Takže je to človek, môže byť s vami spojený nejakou úradnou vecou, môže to byť vyššie postavený človek. Môže to byť človek, s ktorým ste sa zoznámila niekde v spoločnosti. Tento človek môže byť muž v uniforme, takže môže to byť aj úradník, môže to byť aj policajt, vojak, doktor. A vlastne vy ste sa zoznámila cez nejakého staršieho muža s týmto človekom. Pozrieme sa ešte, že čo ďalej. Kto vás tajne ľúbi? Takže tento človek ale má priateľku a on vás tajne ľúbi. Vy ste sa vlastne s ním zoznámila cez staršieho muža a tento muž, tu prišla nejaká strata vo staršieho muža, ale vlastne neboli ste v jeho okružení, v jeho spoločnosti. Ďalej tu bola aj staršia žena, ale tá k vám nebola príliš naklonená. Je tu strata vernosti, kamarátstva. Vlastne táto staršia žena tiež mohla byť chorá, ako ten starší muž. Ten už asi tu nie je medzi nami. A idú vám tu malé peniaze nejaké zo zahraničia. Dobre, pozrieme sa ešte, že či ten muž, ktorý vás tajne ľúbi, či sa vám ozve. Takže či sa vám ozve ten muž, ktorý vás tajne ľúbi. Je smutný, pretože vy ste ďaleko, rozmýšľa o vás, o šťastí, o nečakanej radosti, ale tu je žiarlivosť, tretia osoba. Je tu stretnutie. Na konci balíčka naozaj je potvrdené, že ten človek vás ľúbi, ale zatiaľ nebudete spolu, pretože je tu koniec, niečo zatajené, faloš, nešťastný a nepriateľ. Takže niekto vám to tam chce. Proste niekto mu to kazí, tretia osoba, aby sa k vám neprejavoval. Ale naozaj ste mohli byť spojení aj cez robotu s týmto človekom. Takže takýto človek vás ľúbi. Môže byť ten človek okolo od 45 do 55 rokov, 58. Takže takýto človek vás tajne ľúbi. Dobre, ak sa vám výkladík páčil, poprosím o like. A teraz idem ďalšie videjko natočiť na vaše otázky, ktoré píšete v komentároch. Budem sa snažiť každý deň vybrať aspoň 4 ľudí a zodpoviem vám na vašu otázku. Pekný deň prajem.